kamoš, nachádzame sa v Valencii a predo mňou je akurát fontána. No ale nebol by som to ja, keby sa akurát neprerábala. Ale keď si odmyslíš to lešenie, domyslíš vodu, tak si to vieš predstaviť. Takto a hneď oproti máme katedrálu, z ktorej by mal byť dobrý výhľad na Valenciu, tak idem pozrieť, či sa vieme niekto dostať dovnútra a pozrieť si mesto aj z vrchu. Poprípade si to aj natočiť. Takže ideme na to. Tak toto je čistá fantázia, toto. Aké čisté. Ani listy, ani peniaze od turistov. Čističi musia mať inak veľa roboty. 1,3 miliardy to stálo celé vybudovať. A už si nepozerajú rybičky. Takéto super cestičky som tu našiel. No ale fakt niekedy nemať nejaký zmysel alebo cieľ, že kde bežíš, len proste bež a cesta sa ti ukáže. Pán tu mal dosť silnú myšlienku. A zase vidím aj západ slnka za to našou plackou. A čo som našiel? Nie sú kamienky, sú to mušle. Samé mušle. Je tu kopec a táto je pekná, tá poje domov. Či? A hej. Akurát sa nachádzam pri vstupnej bráne do Valencii. Vraj, že ich tu bolo niekedy 12, ale už sú len 2. Alebo 22? 101, ne? Pekný. No, ale teraz idem na druhú stranu, tam niekde by sa mali dať požičať bicykle. A idem si prejsť komplet celý park, ktorý sa rozprestrieda cez celú Valenciu. A tam by som si chcel urobiť taký menší piknik aj. Teraz nachádzam v parku, ktorý sa volá že Turia a je to naozaj dlhé.
konečne som našiel kaviareň. Takže kavička. A pôjde sa ďalej. Ešte posledný beh, predtým ako zatiaľ odídem. A takáto paradička. Nikto, piesok, more. A len ja. Takže skúsim si dať ešte nejaký ten kilometrik 2 a potom na izbu, pozrieť office a môžem ísť spať.